Aktuálny čas, no a ja som hneď po 15. na začiatku avizovala hostí, preto som veľmi rada, že tu dnes v štúdiu Rádia Prešov môžem privítať Vila a Trevora z kapely Niečo navyše. Chalani, ahojte. Ahoj. Tak spolu ste to povedali, chcela som mať takú nevhodnú poznámku, že ako bratia, viete aký, ale dobre, to si radšej necháme pre seba. Siamské dvojičky, áno. Zo škôlky sme sa ešte naučili tak zborovo. Tak zborovo. Chalani sú veľmi sympatickí, no a ja poviem to, že chalani sú z Bardejova, to môžem povedať, hádam za vás. No a vám teraz vyšiel debutový album s názvom Na doraz, preto ste vlastne tu. Tak čo mi poviete hneď, najprv ku kapele, teda ku názvu kapely Niečo navyše. Prečo je to Niečo navyše, Vilo? Niečo navyše je to preto, lebo chceme dať ľuďom niečo navyše, vždy. Aha. A ten názov vznikol vlastne, nemali sme názov a mali sme odohrať koncert. No a zrazu sa na plagátu objavilo Niečo navyše a 3 bodky a z toho nám to nejak prischlo potom. Takže to bol taký spontánny názov, neplánovaný, nič ste nesedeli ste doma po večeroch a nevymýšľali ste taký krutý kapelový názov. Vymýšľali ste. Ale nič z toho. Neujalo sa to nejako. Ale volajú nás na koncerty kvôli aparatúre, takže sme niečo navyše. Jasné. Dobre, poďme teraz na to, aby ste predstavte teda svojim, teda našim, nie svojim, nie len svojim, ale aj našim poslucháčom, čo za žáner hudby vlastne hráte? Žáner hudby hráme gitarovú hudbu, rockovú a neviem, škatulkovať sa nejak nebudeme, to už musia uvážiť naši fanúšici, kde nás zaradia, každý nás zaradia asi niekde ide, ale hráme rockovú hudbu, no proste. Dobre, a k textom? Texty si, niekoho ste si zaplatili, aby vám ich písal, alebo si ich píšete sami a hudba? Kto to skladá? Trevorové texty vyhadujeme hneď, ešte ani nie sú napísané a tie už také letia a píšeme si ich sami. Väčšinou ja a náš bas-gitarista a druhý spevák Lukáš Vanta, ktorý dneska tu nemohol prísť, lebo má mumps. A náš bubeník tiež dneska nemohol prísť, lebo odhadzuje sneh. Takže by sme chceli pozdraviť zvyšných 2 členov kapely Niečo navyše, ktorí verím, že nás počúvajú. Tak chalani, ahojte. Ahojte. Čau, porozprávame sa doma. Vy ste taká veselá kopa. Trevor, ty mi povedz, prečo sa voláš vlastne Trevor a nepriznávaš sa k svojmu normálnemu menu? Moja prezývka má trošku spätie s jedným pilotom z druhej svetovej vojny, ktorý sa volal Trevor Aschenbacher a on bol významný tým, že všetkých zradil, jak by to prischol. Takže s tebou sa kamarátiť, to je veľmi fajn. Majú čas, si obľúbený v partii. Super, povedzte mi, ako dlho už spolu hráte? Ako ste vlastne došli k tomu, že budete kapela a že budete hrať spolu? Hráme od roku 2009, niekedy začiatkom roku. A ako sme k tomu prišli, no neviem. Sme sa tak stretli niekde a prišlo to. Sympatia bola. Sympatia. Ja som si myslela, že jedno ráno sa Vilo zobudil a povedal si, tak dnes si založím kapelu proste. Tak my sme už predtým mali tiež nejaké projekty, ak by sa to tak dalo nazvať, ale nejak to nevyšlo a potom sme sa nejak poskladali z týchto kapiel, ktoré sme mali, ktoré skončili, alebo nejako už sme... Mysleli sme si, že sa to oplatí. No. takže takto fungujete a skúšate? Skúšame. A ide vám to? Práve tento povedal, ktorému to najviac ide, áno. Trafená hus stále zagaga, ako sa hovorí. OK, no a vy už keďže hráte 5. rok spolu, ak to dobre rátam, tak prečo až teraz vám vychádza debutový album? Drogy. Dobre. Povedzme si pravdu. To na pondelok sme sa vám snažíme spríjemniť popoludne s chalanmi z Niečo navyše. Ja si myslím, že je akurátny čas dať si pauzu. 15:30 je aktuálny čas. Niečo o tejto kapele si povieme neskôr. Tak určite ostaňte s nami, pretože počujete, že to stojí za to. Počúvate Rádio Prešov a zdraví vás Diana a Michel. V tomto rozhovore boli použité reklamné informácie. 15:37 je aktuálny čas, vy počúvate Rádio Prešov a my tu dnes v štúdiu máme návštevu a ako ste mali možnosť počuť, tak chalani majú skvelú náladu a dúfam, že vy takisto, keď nás počúvate a neporšujete sa. No, sú to chalani z kapely Niečo navyše a my sa vrátime k otázke, ktorú sme nezodpovedali, pretože nám nejak došli slova, dýcha všetko. Prečo vám album vyšiel až po 5 rokoch? Chalani. Trevor. Samozrejme, tými drogami sme mysleli priateľky.
Dobre, aby sme to uviedli na správnu mieru. No a teraz poďme k tomu albumu. Čo ste robili 5 rokov na ňom? Čo sme robili, tak chceli sme to nejak poriadne prešperkovať a dotiahnuť to do takého finálneho produktu, alebo ako by som nazval, do akého sme to dosiahli a chceli sme to zrobiť hlavne profesionálne a chceli sme kvalitu. No. Áno, kvalitu. Mám titul, takže preto máme len 10. Čiže je 10 skladieb na tom albume. Niekoľko? No, tak je tam asi dokopy je tam všetkého 16 trackov. 16 trackov. Je tam remix, ktorý nám robil Pitback, je tam intro, je tam nejaký predslov a... Je tam husle. Skladby, sú tam husle. Je tam spolupráca s Cedrom, ktorý tam robil beatbox napríklad, alebo s kapelou Datum výroby a s Fatumom. Tam máme tiež spoločnú skladbu Kráčam preč a máme tam viacej takýchto vecí. Treba si to popočúvať, kúpiť. A tiež tam máme Slávku, ktorá je hviezda talentovaná. To je speváčka, alebo to je kto? Speváčka Slavka Tkačová z Bardejova. Pozdravujeme Slavku Tkačovú z Bardejova. Ujasníme si to teraz. Vilo, ty si spevák a Trevor je gitarista. No hej, no. Snaží sa byť gitarista. Snaží sa byť gitarista. No, ja by som sa chcela opýtať teda vlastne, keď sa bavíme o tom albume, už je pokrstený album? Pokrstený ešte len bude 21.2.2014 samozrejme. Kde? U nás v Bardejove, v Jazz Rock Cafe. Áno, a kto tam bude? Kto bude? Krstný otec, rodičia alebo niečo také? Máte už to naplánované? Všetci budú krstní rodičia. Sme sa takto rozhodli. Že všetci, čo tam prídu, áno? Budú tam 3 kapely s nami hrať. Gruppenkrst. A môžem prísť aj ja? Áno, samozrejme. Ale Ďakujem pekne. Nie, dobre, tak poďme k tomu krstu. A čím ho budete krstiť? Budete to polievať šampanským, ako sa tak zvykne, alebo čokoládou, alebo čím? Na šampanské nemáme asi toľko peňazí, ale budeme to určite nejakou tekutinou. Uvidíme, co sa ešte rozhodneme. Milenka, lebo Milenka asi. Dobre, čo som sa ešte chcela opýtať, čo by mohlo našich, teda vašich fanúšikov zaujímať. Kde vás mohli doteraz vidieť? Kde nás mohli vidieť? Martin ešte len budeme. Ale, tak toto vyzerá, keď člen kapely má prehľad, kde hrali, alebo kde hrať budú, Trevor. Takže momentálne beží, alebo hráme teraz spoločné turné s kapelou Datum výroby. Absolvovali sme už nejaké koncerty. Košice, Spišská Nová Ves, Stará Ľubovňa, Liptovský Mikuláš a hrali sme už aj v Česku minulého roku, v Poľsku a... No dokonca vám sa takto darí, tak to sme veľmi radi. No a ešte mi povedzte, s kým ste boli fakt spokojní, ste spolupracovali, alebo aj nespokojní, teda môžete povedať, no, keď nás nepočúva. Tak spokojní sme boli asi s každým, lebo so všetkými kapelami, s ktorými sme už hrali, tak sme riešili aj tento raz tie koncerty. V každom meste sme mali nejakú domácu kapelu. V Spišskej Novej sme mali sme mali kapelu Rozdiel, v Starej Ľubovni kapela Azis, v Liptovskom Mikuláši Uhol pohľadu, ale hrali sme aj s inými kapelami Helenino oči, z očí v oči, alebo neviem aké ešte všetko možné. A na tom krste ešte by som chcel povedať, že tam budú hrať kapely Sám sebou, Datum výroby a Sabotáž. A my. A vy, samozrejme. Takže pozdravujeme všetky prihrajúce kapely, tak by som to nazvala. No a ešte, čo je veľmi zaujímavé, ja držím v rukách ten váš album a vôbec to nevyzerá ako normálny klasický album na CD-čku, tak skúsim to poslucháčom nejako opísať. Vyzerá to ako bankomatová karta, prosím pekne, s dizajnom kazety, kde je samozrejme na doraz niečo navyše a to sa vlastne, vyzerá to ako, to je USBčko, ktoré si od toho ako keby odtrhnem, ak som správne. Sa vyklopí. Aha, to sa vyklopí. Ďakujeme Trevorovi za opis. Za opis toho, ako sa používa táto vec. Fajn, a prečo ste sa rozhodli práve pre túto formu, tak to nazvem? Prečo to nie je klasické CDčko? Chceli sme byť moderní. Chceli sme byť niečo navyše. Niečo špeciálne, hej? Dobre, ešte sa vás opýtam, kde vás nájdú fanúšici? Na nejakom, neviem, máte nejakú web stránku, alebo máte účet na Facebooku, ako 90% populácie? Ja to nás nájdu po baroch, ale čo sa týka internetu. Nájdu nás na Facebooku, na Benzone, máme tam profily kapely svojej, sú tam naše skladby a videoklipy nájdú tiež na YouTube channel.
Dobre, tak k tým klipom sa ešte dostaneme. 15:42 je aktuálny čas, vy počúvate Voľňák Rádia Prešov a zdraví vás Michelle a chalani z kapely Niečo navyše. Dnes vám robí spoločnosť Diana a Michelle a spolu s nami je tu aj Vilo a Trevor z kapely Niečo navyše, ktorí vydali debutový album, no a krstiť ho budú 21. februára, čiže už tento piatok v Bardejove a všetci ste vítaní. A musíme sa ísť rozprávať, pretože chalani mi tu začali rozoberať štúdio Taká veselá kopa. Oni sú, no poďme k tomu rovno na vec. Trevor, vy ste natočili 2 videoklipy. Čo nám k tomu poviete? Ku ktorej skladbe to bolo a ako sa vám točilo? Natočili sme to, prvý videoklip bol ku skladbe Teraz smieš. A dobre, tak ho predstavím hneď ja, lebo Trevor už mi naznačil, že chce ten druhý predstaviť. Tu budú. Takže natáčali sme ho svojpomocne, natáčal nám ho Kristian Hrozek z Dirty Production. Takisto pozdravujeme. A bol to taký vlastne klip, v ktorom sme chceli predstaviť kapelu, čiže bol bez deja, hrali sme tam, boli sme na lúke, kde sme mali rozložený aparát a nejak sa to pekne postrihalo a takto. Takto, a druhý videoklip bol k čomu? Druhý videoklip je k skladbe Letná. Letná láska, alebo letná čo? Letná. Búrka. Takže vy Klip je divoký. takže vy neskladáte také sentimentálne texty o láske a rozchodoch a tak. Nájdu sa tam aj také nejaké, niektoré možno, ale máme aj také povzbudivé texty. Povzbudivé. Väčšinou sa snažíme ľudí zabaviť, čo sa nám sem tam podarí. Musím priznať, že mňa tu chalani bavia fakt veľmi, až by som prišla do toho Bardejova. No my sa budeme tešiť. 2,20 bus. Plus 2 stupne vstup. Takže ma to bude stať 4,20, hej, díky chalani. Dobre, poďme k videoklipu. Čiže Letná, búrka. Takže odohráva sa to vlastne v takej rekreačnej oblasti u nás v Bardejove, volá sa to Mnichovský potok. Není to v potoku, ale je to na bazéne, ktorý sme si prenajali. V bazéne. Zavolali sme tam ľudí, nahádzali sme pivka do bazénu, pustili sme hudbu. A hrali sme. Predstierali sme, že hráme. Takže vy väčšinou predstierate, vy nehráte. Niekedy sa nám podarí aj na živo zahrať. No, nepovedzte. Dobre, takže toľko k skladbám. A čo sa chystáte točiť ďalej takto? Aké sú vaše plány do budúcna okrem koncertov? Tak teraz by sme chceli natočiť nejaké ďalšie videoklipy, ktoré by sme mohli natočiť v blízkej dobe. Bude to na pesničku Osud. Takto krásne nám tu hrdlíkajú spolu, zborovo, no. Ak sa podarí, tak aj na viac sklade by sa to natočilo a uvidíme, čo prinesie budúcnosť. No tak my pevne veríme, že sa vám bude dariť. Ešte skúste povedať niečo o tom svojom krste. Pozveme spoločne ľudí do Bardejova 21. Čiže tento piatok vás čakajú chalani z kapely Niečo navyše. Kde? V Bardejove, Jazz Rock Café. O koľkej? Začne sa to o 19. Vstupné už bolo spomenuté viackrát. Autobus stojí 2,20, kto by chcel. Áno. Z Prešova. A náš bubeník je inak čašník v tomto bare, takže možno vás obslúži hviezda. Fúha. No. A ja možno budem mať zľavu, keď som študent. Študentská, tak jak študentská pečať aj. Ani zľavu mi nedáte, hej. U nás v Bardejove chlapci berú palenku. Dobre, takže milí posluchači Rádia Prešov a všetci, ktorí nás počúvajú, aj vaši fanúšici, príďte do Bardejova 21.2. o 19. v Jazz Rock Café, ak som si to správne zapamätala, tam bude skvelá nálada hlavne. Určite to neuľutujú. Tak to určite. Môžem aj ja dosvedčiť, že to určite neuľutujú. No a ešte vy ste chceli koho si pozdraviť? Ja by som chcel pozdraviť moju mamku aj ocka. Tiež rodičov, známych, priateľov, všetkým sakre, ja neviem po slovensky. Ja by som... A držíme palce Ukrajincom. Nie, na majstrovstvách sveta našim. Aha, jasne. Japoncom. Dobre, takže a ešte želáte si svetový mier určite. Áno, dobre, tak to boli chalani. To boli chalani z kapely Niečo navyše. My ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli oživiť naše vysielania, že ste sa prišli predstaviť a budeme vám držať prsty. Prajeme vám pekný krst a určite sa niekde vidíme. Čaute. Ďakujeme, čau.